1000 rakov jedna sliepka. Veď v dedine je dnes zábava. A ja si tu spím. Šupka už bol taký. Keď mu povedali, chceš chleba? Povedal, daj. Keď vraveli, chceš robiť? Vravel, jaj. Ale keď sa spýtali, a tancovať? Hneď vyskočil. Už idem. A teraz tú moju. Ľudia len oči otvárali. Šúbka tancoval. Dobre, že sa hlavou povaly nedotýkal. Tancoval ako Pinka. Muzikanti, čo nehráte? Koľko peňazí, toľko muziky. Zaplať, keď chceš vyskakovať. Ani som sa nenajedol, ani som si nevypil, ani tancovať mi nedovolili. Ej, čo sú to za ľudia? Volal si ma kmotor, Šupka? Teba, Kváko? Nevolal. Aj tak viem, čo sa ti stalo. Ale že si sa nechal napáliť. Ryby, raky, ty si nevieš rady, Šupka. A to si môj kmotor. Čo mám robiť, keď mi ničoho nedoprajú, Kvako? Tak im dopraj ty. Všetkého, čo ti odopreli. A nech to robia až do rána. A veru im doprajem. Hráte, muzikanti? Hráme, Šupka, ale nie tebe. Tak fidlajte. Do rána. Tancujete? Tancujeme, ale ty nebudeš. Tak tancujte. Až do rána. Hej, jedáci. Jete? Jeme.
ale tebe nedáme. Tak len jedzte. Do rána. Otcova vodnícka kniha nám pomôže. Hneď sa ukázalo, ako to Šupka myslel. Jedáci sa nemohli dojesť, tanečníci dotancovať a muzikanti dohrať. A do rána bolo ďaleko. Šupka si vzal iba jediný ligotavý groš, ten, čo sám do basy vhodil. Tak, najedli sa, napili, aj si zatancovali. A kto im to prial? Šupka.